Toto sú tváre islamu, moslimovia, ľudia Koránu. Spolu tvoria 20% svetovej populácie, ale 98% populácie krajiny, ktorá bola kedysi jedným z najdôležitejších kresťanských území sveta. Ako sa z krajiny kresťanských chrámov stala krajina mešít? Ako stratil prospievajúci zbor v Efeze svoj vplyv na tomto území? Pozývame vás na putovanie krajinou 7 zborov do Efezu. Dnes na Day of Discovery. Toto je biblická krajina, Turecká republika. V prvom storočí to bola ázijská provincia Ríma. Istanbul, mesto s pestrou a bohatou históriou moslimskej, osmanskej a kresťanskej byzantskej ríše. A toto je jedna z najstarších a najkrajších pamiatok v Istanbule. Hagia Sofia, múzeum, ktoré bolo kedysi mešitou. Mešita, ktorá bola kedysi kresťanským chrámom. Kresťanský chrám postavený na pilieroch jedného z najznámejších pohanských chrámov starovekého sveta. Poď bližšie, dotkni sa toho. Cítiš, aké je to drsné? Áno, cítim. Taký by mal byť starý stĺp. Vieš, čo ma na týchto pamiatkach udivuje? Keď sa dotkneš starovekého stĺpu, máš pocit, ako by bol vytočený na sústruhu. Ale veď to bolo urobené ručne. Tu cítiš, aké je to hrbolaté. Vieš, nie som si celkom istý, prečo je to hrbolaté, ale o tom, čo si pred chvíľou povedal, som úplne presvedčený. Tento stĺb je naozaj starý. Má už 2000 rokov. Táto budova nemá 2000 rokov. Nie, ale tento stĺb, a v skutočnosti je ich tu takýchto 8, volajú sa zelené stĺpy, sú pôvodne z Dianínho chrámu z mesta Efes. Aj apoštol Pavel videl tieto stĺpy. Sem do Istanbulu boli dopravené až okolo 6. storočia, keď Justinian Veľký postavil Hagiu Sofiu, najslávnejšiu budovu celého Istanbulu. Od roku 1943 je tu múzeum, v ktorom sa nachádzajú veľkolepé artefakty z histórie tohto územia. Predtým tu takmer 500 rokov bola mešita, islamské miesto uctievania. Ako mešita reprezentuje táto veľkolepá stavba viac než 500 rokov islamskej histórie. V Turecku dnes žije viac než 60 miliónov obyvateľov. A viac než 98% z nich sa aspoň oficiálne hlási k moslimskému náboženstvu. V dnešnom svete žije okolo 5 miliárd ľudí. Dvaja z nich, jeden z piatich, teda 20% svetovej populácie, vyznáva Allaha za svojho Boha a Mohameda ako posledného a najdôležitejšieho proroka. Najzákladnejšia viera islamu pochádza z tzv. Šahady, z dvoch krét. Nie je Boha okrem Boha a Mohamed je posol Boží. Nie je Boha okrem Boha. Nesmierna intenzita monoteistického učenia. Je iba jeden Boh a moslimovia si mimoriadne zakladajú na tom, aby sa uistili, že sa vyučuje, že je iba jediný Boh a nič viac iba jediný Boh. Napríklad si myslia, že my kresťania veríme v troch bohov, ale každý moslim povie, že je len jeden Boh. A Mohamed je posol Boží. Ale táto budova nebola vždy mešitou. Predtým to bol kresťanský chrám. V preklade Hagia Sofia znamená Svetá múdrosť. Hagia Sofia je meno, ktoré dal tomuto chrámu Konštantín Veľký, keď ho v roku 323 založil. On vlastne len započal stavbu, ktorú dokončil jeho syn Konštantín II. V roku 360.
Táto konkrétna budova bola tretím kresťanským chrámom na tomto území a stala sa aj svedkom úpadku Byzantskej ríše. V jedno pondelňajšie ráno 28. mája 1453 sa tu zhromaždila celá kongregácia za modlitby za Božie oslobodenie od útočiacej osmanskej armády pripravenej dobiť toto mesto. Dokonca sem pred polnocou prišiel aj vládca Konštantín XI, aby sa modlil s kongregáciou. Na ďalší deň, skoro ráno, prelomila osmanská armáda hradby. Dostali sa dnu, zabili tých členov kongregácie, ktorí odporovali, a ostatných zobrali do zajatia. Sultán Mehmed II. Vtedy určil túto budovu za mešitu. V skutočnosti sem prišiel už nasledujúci piatok napoludnie, aby tu vykonal svoje islamské modlitby. S premenou tohto kresťanského chrámu na mešitu zaznamenávame koniec zlatej éry Byzantskej ríše. Keď v roku 1453 padla Byzantská ríša, na územie, ktoré bolo počas viac ako 1000 rokov pod kresťanským vplyvom, prišla 500-ročná moslimská nadvláda. Je dôležité uvedomiť si, že v tejto oblasti Turecka sa odohrali niektoré z najdôležitejších a najvýznamnejších udalostí kresťanskej viery. Pozrite na toto. Kazateľňa z druhého chrámu. Pochádza z 5. storočia. Tu sa otváralo Božie slovo a Boží muži hovorili o učení Ježiša Krista. V tejto oblasti, ktorú dnes tvorí Turecká republika, vznikli niektoré z najdôležitejších teologických prác. Bolo to počas Nisejského koncilu v roku 325, kedy bolo ustanovené Kristovo biblické učenie. V histórii cirkvi sa objavili rôzne problémy. A jednou z najskorších kresťanských otázok bolo určenie postavenia Ježiša Krista v zmysle jeho božskosti a ľudskosti. A tomuto sa pôvodne a veľmi významne venoval Nisejský koncil v roku 325. Išlo o potvrdenie alebo zavrhnutie ariánskeho učenia a zároveň o potvrdenie božskosti a ľudskosti Ježiša Krista. Na koncile v Konštantínopole v roku 381 sa riešili ďalšie otázky o Duchu Svetom, nielen v zmysle jeho pôsobenia v cirkvi, ale takisto sa riešila aj otázka jeho božskosti. A tak pôsobenie a osoba Ducha Svetého bolo prijaté na Konštantinopolskom koncile v roku 381. Ako mohol jeden z najslávnejších kresťanských chrámov sveta skončiť ako mešita a múzeum? Čiastočne to vysvetľuje aj fakt, že toto strategické územie malo mnoho dobyvateľov. Ale dôležitejšia časť odpovede sa nachádza v odkaze zaznamenanom apoštolom Jánom nedaleko tureckého pobrežia. Ja, Ján, váš brat i spoluúčastník v súžení i v kráľovstve i v trpezlivosti Ježiša Krista, bol som na ostrove, ktorý sa volá Patmos, pre slovo Božie a pre svedectvo Ježiša Krista. Apoštol Ján bol na ostrove Patmos, vzdialenom asi 80 kilometrov od pobrežia dnešného Turecka. Ján je vo väzení na tomto ostrove pre svoje pevné presvedčenie, že je iba jediný skutočný Boh a tento Boh k nám zostúpil v osobe Ježiša Krista. Ján počuje hlas vzkrieseného Krista, obráti sa a vidí Ježiša. Ten má vo svojej ruke 7 hviezd a chodí medzi 7 zlatými svietnikmi. Ježiš hovorí Jánovi, aby napísal, čo videl. Hovorí mu, aby napísal odkazy 7 zborom v Malej Ázii. A potom Jánovi hovorí, čo sa bude diať v budúcnosti na konci vekov. Ale Ježiš nehovorí iba to, čo sa bude diať na konci vekov. Hovorí Jánovi, aby napísal do zboru v Efeze, aby oni mohli lepšie porozumieť, ako zotrvať a byť užitoční na tomto území. Bol som v duchu v deň Pánov a počul som za sebou veľký hlas ako hlas trúby, ktorý hovoril.
Ja som alfa i omega, prvý aj posledný. A čo vidíš, píš do knihy a pošli siedmým zborom, ktoré sú v Ázii. Do Efezu, do Smirny, do Pergamu, do Tiatír, do Sárd, do Filadelfie a do Laodiceji. Prvý z týchto zborov sa nachádzal v meste Efes, 400 kilometrov južne od Istanbulu, blízko Egejského pobrežia. Dobrý je ten džús. Je čerstvo vyšťavený. Odšťavený, či ako sa tomu hovorí, ale je dobrý. Povedal si vyšťavený? Áno, to som povedal. Milujem ten džús. A táto turecká káva je tiež dobrá. Je silná, ale nie je horká. Ja vôbec nemám rád kávu, ale ty teraz hovoríš o tureckej káve. Presne tak chutí mi. Naozaj, tomu neverím. Už si dopil? Chcem našim priateľom niečo ukázať. Priamo tam hore na kopci je Bazilika svätého Jána. Podľa tradície je to pohrebisko apoštola Jána, ktoré sa datuje do byzantského obdobia, do 4., 5. a 6. storočia. To je zaujímavé. Vidíš toho veľkého vtáka? To je bocián. Pozri na to. To vážne? Jasne, pozri na to. Je tam bociánie hniezdo? Áno, a všimol som si, že aj hore na tejto budove je bocián. Bociány sem prilietajú z Južnej Afriky a strávia tu niekoľko mesiacov v roku, aby vychovali mláďatá a potom odlietajú späť do Južnej Afriky. Je to nádherný vták. Je obrovský. Vieš, je to zaujímavé, keď sa povie bocián, čo ťa napadne? Bábetka? Bábetka. Pozri sa na toto. Niečo ti ukážem. Toto je socha Artemis, gréckej bohyne plodnosti. Počas rímskeho obdobia bola známa ako Diana. V Biblii sa píše o Dianinom chráme a ak hovoríme o Dianinom chráme, hovoríme o mieste, ktoré sa nachádza asi 800 metrov odtiaľto. Originál repliky Dianinej sochy sa nachádza v múzeu vo Viedni. Ale Dianin chrám leží hneď tu za kopcom, na mieste vzdialenom asi 800 metrov. A odtiaľ sa cez pole dostaneme priamo do rímskeho Efezu. Do Efezu 1. storočia. Do mesta Pavla, Timotea a Jána. Chcem to vidieť. Poď, pozrieme sa tam. Efes. V 1. storočí rušné prístavné mesto, hlavné mesto ázijskej provincie Ríma. Ochranca jedného zo siedmých divov starovekého sveta, Dianinho chrám. Práve tu v Efeze apoštol Pavol strávil takmer 3 roky siatím a opatrovaním jedného z kresťanských spoločenstiev s najzvučnejším menom v 1. storočí. Obrátenie ľudí ku Kristovi tu ohrozovalo existenciu skupiny zlatníkov, obchodníkov, ktorí profitovali z predaja strieborných obrazov Diany a ostatných rímskych božstiev. V 19. kapitole Skutkov apoštolov sa píše, ako sa zlatník Demetrius a s ním ostatní výrobcovia modiel zhromaždili tu, v tomto efeskom divadle, aby protestovali proti správe, ktorá mení životy a ktorú do tohto mesta priniesol Pavol a jeho priatelia. Zbor, ktorý vyrástol pod Pavlovými rukami v Efeze, skončil ako jeden z najsilnejších zborov v časoch Nového zákona. Už rozumiem, prečo ľudí varujú, aby si dávali pozor na týchto schodoch divadla. A čo je toto? List? A ja viem, čo je to. Pretože asi 50 rokov potom, čo Pavel pracoval tu v Efeze, apoštol Ján prijal na ostrove Patmos jeden z najdôležitejších odkazov, aké tento zbor kedy dostal. A ten je takisto odkazom aj pre nás, pretože správa z posledných Kristových slov zboru, ktorý tu bol, je o tvrdej práci, hlbokej oddanosti, ale aj o stratenej láske. Anielovi Efeského zboru napíš. Toto hovorí ten, ktorý drží 7 hviezd vo svojej pravici, ktorý sa prechádza uprostred 7 zlatých svietníkov. Poznám tvoje skutky, aj tvoju prácu, aj tvoju trpezlivosť. A že nemôžeš zniesť zlých a skúsil si tých, ktorí hovoria o sebe, že sú apoštolmi, a nie sú, a našiel a spoznal si, že sú luhári. Vytrval si a máš trpezlivosť. A pracoval si pre moje meno a neustal si.
Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Pamätaj teda, odkiaľ si vypadol a rob pokánie. Rob prvé skutky. Ale ak nie, prídem rýchlo na teba a pohnem tvoj svietnik z jeho miesta, keď neurobiš pokánie. Je zaujímavé všimnúť si, že fyzická charakteristika Efezu je taká paralelná s duchovnou cestou Efeského zboru. Efes bol hlavným obchodným centrom Ázie. Píšil sa jedným z hlavných prístavov na Egejskom pobreží. V podstate sa záliv tiahol od Egejského mora a sformoval prístav priamo tu na čele arkádovej cesty do Efezu. No, po rokoch, pôsobením erózie, priplavila rieka pôdu priamo sem do prístavu a zaplnila ho nánosmi. A tak zničila tento výkonný prístav v meste Efes. Dnes je Egejské more vzdialené od tohto prístavu z prvého storočia viac než 3 kilometre. A tak ako vody prístavu boli vytlačené nánosmi, tak aj prvá láska Efeského zboru bola vytlačená ich tvrdou prácou a nenávisťou ku zlu. Je dôležité pamätať si, že tvrdá práca a doktrinálne rozlišovanie v kresťanskom živote v Efeze neboli zlé. Boli to práve vlastnosti, ktoré pán pochvaluje vo svojom liste efeským kresťanom. A zároveň je to presne to, o čo žiadal apoštol Pavol skôr, než odišiel od týchto ľudí. V skutkoch apoštolov v 20. kapitole si Pavol zavolal starších práve v tomto zbore a povedal im, že vie, že potom, čo odíde, vojdú medzi nich zvonku, ale aj spomedzi nich tí, ktorí sa budú snažiť zviezť ich, aby zblúdili a budú sa snažiť prekrútiť a zničiť evanjelium Kristovo. Pavol ich predtým varoval a myslím si, že Efežania si to dobre zapamätali, pretože sám pán má moc povzbudiť ich, potvrdiť a pochváliť ich rozumnosť a ich schopnosť rozlišovať. Ale zrejme si to zapamätali až príliš dobre, pretože sa na to zameriavali až tak, že zabudli na niečo ešte dôležitejšie. Na svoju prvú lásku. Archeologické pamiatky tu v Efeze sú jedny z najúžasnejších na svete. V knižnici sa nachádzalo viac ako 40 tisíc zvitkov. Steny tu postavili s hrúbkou 6 metrov preto, aby ochránili pergamen pred vplyvmi počasia, pred vlhkosťou a pred hmyzom. Toto je jedna z najväčších knižníc starovekej histórie v tejto oblasti. Odráža intelektuálne prostredie starovekého efeského zboru. Časy sa zmenili. 40 tisíc diel, ktoré uchovávali tu v tejto knižnici, by sa dnes asi zmestilo do jediného laptopu. Ale napriek tomu, že žijeme vo veku informatizácie a napriek tomu, že svoje vedomosti spracovávame inak, ľudská podstata sa nezmenila. A to je jeden z dôvodov, prečo je odkaz do zboru v Efeze taký dôležitý aj pre nás. To isté, čo sa stalo efeským kresťanom, sa deje aj nám. Je to predpovedateľný vzor, ktorý sa opakuje v celej histórii. Znovu a znovu sa zbory, ktoré sa na počiatku vyznačovali horlivosťou a silnou láskou k svojmu spasiteľovi, nakoniec venujú rozvíjaniu svojej inteligencie alebo aktivít. Venujú sa nejaké rutine, nejakému zoznamu služieb. To všetko je síce dobré, ale často, príliš často to preberie miesto pôvodnej vďačnosti Bohu, ktorá je v našich srdciach. Vďačnosti Bohu za to, že nám odpustil. Áno, tak často sa vraciame k tomu istému vzoru. Strácame svoju prvú lásku. Možno sa opýtate, čo teda bola tá prvá láska? V tých listoch sa vlastne nikde nepíše, čo je tá prvá láska. Možno to bola láska k bratom. Možno to bolo silné zanietenie, nadšenie, ktorým sa vyznačoval tento prvý zbor. Možno práve o tom pán hovorí, že to Efežania stratili. Ale ja som presvedčený, že to bola ich láska k samotnému Ježišovi Kristovi. Pýtate sa ma, ako to viem? No, čiastočne z prvých slov v tomto liste. Každý zo siedmých listov sa začína veľmi špecifickým opisom Krista,
A to nám čiastočne dáva kľúč, časť kľúča k interpretácii, k pochopeniu odkazu samotného. A v tomto prvom liste do Efezu sa Pán opisuje ako ten, ktorý drží hviezdy vo svojej ruke. A to sú možno anjeli, alebo možno poslovia zborov, ale podstatné je, že on ich drží. A potom hovorí a opisuje sa ako ten, ktorý sa prechádza uprostred siedmých svietníkov, ktoré predstavujú sedem zborov. Účel tohto opisu seba samého je zjavný. Pán upriamuje pozornosť na seba. Hovorí, ľudia, pamätajte, že vo všetkých vašich dobrých skutkoch a tvrdej práci a vašej trpezlivosti a vašej schopnosti rozlišovať učenia, pamätajte si toto. Ja som medzi vami a vy ste na mňa zabudli. Ale mám proti tebe, že si opustil svoju prvú lásku. Pamätaj teda, odkiaľ si vypadol. A je aj ďalší dôvod, prečo som presvedčený, že táto prvá láska, ktorú Efežania stratili, nebolo nič iné ako ich láska k samotnému Kristovi. Dôkaz o tom nachádzam v slovách muža, ktorý tvrdo pracoval v tejto komunite, budujúc vieru mužov a žien v Krista. V slovách apoštola Pavla, v jeho epištole Efežanom, ktorá je súčasťou Nového zákona. Ak poznáte túto epištolu, tak viete, že apoštol Pavel sa stále znova a znova vracia nie k doktríne, ale k osobe Ježiša Krista. Písal mužom a ženám v tejto komunite a pripomínal im, že ich spasenie je v Kristovi, v ňom je aj ich budúcnosť, v ňom je ich odpustenie, v ňom je ich nádej, v ňom je ich život. Pavol nepripomína týmto ľuďom stále znova a znova nejaké správne učenie, ale vzťah. Vzťah, ktorý bol vytvorený Bohom v deň, keď uverili v Krista. Možno by ste si mohli niekedy skúsiť prečítať list Efežanom s tým, že si budete počiarkovať, kde Pavel spomína Ježiša Krista alebo používa zámeno odvolávajúce sa na neho. Myslím, že pochopíte, že muž, ktorý tak tvrdo pracoval s týmito ľuďmi, mal vo svojej duši oheň. A to nie len pre správne učenie, hoci to je nesmierne dôležité a Pavol sám zdôrazňuje dôležitosť správneho učenia. Ale Pavol vedel, že prvá láska, ktorá vždy začína, keď muž či žena príde ku Kristovi, je práve to, čo musí byť udržiavané v živote či už jednotlivca, alebo aj celého zboru. Poznám tvoje skutky, tvoju prácu, tvoju trpezlivosť a že nemôžeš zniesť zlých, ale mám proti tebe, že si opustil svoju prvú lásku. Takže čo si vezmeme z posledných Kristových slov ľuďom tu v Efeze? Učia nás jednu vec. Aj keď sme odvrátili pozornosť od Krista, aj keď sa od neho zatúlame, on sa nezatúla od nás. On nás pozná. Pozná naše silné a slabé stránky. Vie, čo potrebujeme. A vie, že vzťah s nami má pre neho príliš veľkú cenu na to, aby nás nechal ísť ďalej v našom úbohom náboženstve, v našom blúdení bez toho, aby nám pripomenul, že to, čo je skutočne podstatné, je naša láska. Viete, keď o tom premýšľate, láska nie je dôležitá iba v našom vzťahu s ním, ale je dôležitá pre svet, ktorý sa pozerá. Svet sa veľmi nezaujíma o náboženstvo. Nie je ohromený našim dobrým učením. Ale to, čo zaujíma ľudí okolo nás, je to, že uvidia naše srdcia, že si vážime toho, ktorý nás spasil. Toho, ktorý nás vykúpil pre seba. Pamätaj teda, odkiaľ si vypadol, a čiň pokánie, a čiň prvé skutky. Ale ak nie, prídem rýchlo na teba a pohnem tvoj svietnik z jeho miesta, keď neurobíš pokánie. Ak navštívite Istanbul, uvidíte jedno z najfascinujúcejších miest sveta. Ale ak prídete ako kresťan, pomôže vám to lepšie porozumieť tomuto dôležitému listu do Efezu. Pretože Pán pokračuje a hovorí svojmu ľudu, že ak sa nevráti k tomu, čo kedysi mali, a neučinia pokánie, a nevrátia sa k prvým skutkom lásky ku Kristovi, potom on sám pohne ich svietnikom z miesta. A ich spoločné svedectvo vymizne z tejto zeme.
A dnes musíme byť rozvážni a uvedomiť si, že niekedy v minulosti sa to skutočne stalo. Zbory stratili svoj vplyv, svoje svedectvo o Kristovi na území dnešného Turecka. A nemôžem inak ako veriť tomu, že aspoň do istej miery sa to stalo preto, že títo ľudia urobili to, k čomu máme v priebehu času sklonmi všetci. Strácame svoju prvú lásku a zabúdame, ako veľa Boh pre nás urobil. Pamätaj teda, odkiaľ si vypadol, a čiň pokánie, a čiň prvé skutky, ale ak nie, prídem rýchlo na teba a pohnem tvoj svietnik z jeho miesta, keď nebudeš robiť pokánie. Verím, že naša spoločná návšteva v Istanbule bola pre vás aspoň tak fascinujúca ako pre mňa. Je to úžasné mesto, ale je to taktiež miesto, ktoré nám pripomína veľmi dôležité duchovné aspekty toho, čo náš Pán povedal svojej cirkvi. Ak by ste si chceli o tom prečítať, máme k dispozícii materiály, ktoré vám radi zašleme. Máme brožúrku o 7 zboroch, ktorá sa zaoberá princípmi v posledných slovách nášho Pána svojmu ľudu. Máme tiež brožúrku, ktorá porovnáva zakladateľa islamskej viery a pôvodcu kresťanskej viery Ježiša Krista. Veríme, že toto porovnanie môže byť pre vás užitočné. A tu sú údaje, ktoré potrebujete, ak máte o tieto brožúry záujem.